Nachádzam sa na trati Vieškovej Vsi. Ja sa idem prezlieť, zoberiem si GoPro a ideme sa spolu na to pozrieť. Začíname prvou zatočkou po štarte, ktorá je doľava, potom mierne doprava. Prichádza skok, ktorý sa skáče až na rovinu. Krátka rovinka a prichádza lavička. Nasleduje pravá zatačka o 180. Prichádzame na dvojačiky, jeden dvojačik, druhý dvojačik, spomalovák v zákrute, odskok dolu, ľavá zákruta, tu bola na tréningu pekná drážka, výskok hore, mierna doprava zákruta, hrbček, pravá 180, ľavá ťahavá zákruta, na konci zatočená, výskok hore, ktorý sa dal skákať až úplne v plnom plyne na rovinu. Rovinka s hrbčekami. Ľavá zákruta. Hrbček. Malá lavička. Pravá. Ľavá ťahavá nasleduje. Ľavá zákruta. Pravá zákruta. Jedna lavička. Krátka rovinka a prichádza druhá lavička, pravá ťahavá zákruta, odskok, ľavá zákruta, pravá zákruta, ľavá zákruta a výskok na štartovú rovinu, ktorý sa dal posielať v plnom plyne tiež na rovinu a bol tam pekný let na tréningu. A prichádza ľavá zákruta a takto končí naše kolo.